Pán doktor, vrátil som rakovina. Čo je? Vozík. Rozkne mi. Prekonal váš manžel v detstve kiahne? Marková robila audit z nemocnice a Davidsko mu tvrdí, že máme výsledky ako nikdy. A tak, ak si neurobil chybu ty, tak... Urobil a tisíckrát, ale nie v tomto výpočte. Rozvedíš sa kvôli mne a budeme šťastne spolu žiť až do smrti. Je veľké riziko nechávať chlapcovi hlave niečo, čo tam nepatrí. Čo je to? Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.